Čaute, dnes ideme trail Kameňák na Kolíbe, Bratislavskej, čo je tuším najstarší trail a vlastne aj najmenej známy. Neviem prečo, asi preto, že je najťažší a je to najväčšia trkotačka, ale tak to je. Idem so Samom, za mnou sú ešte Igor Futera, malý Samo. Trail začína v podstate tam, kde všetky ostatné traily. Potom sa ťahá takou tajnou cestičkou, ktorú ale určite nájdete. My dnes nepôjdeme hlavnú stopu, budeme sa troška motať cez tú prvú pasáž takými našimi cestičkami, lebo tam už je to vybité a nie je to zábava. Ale vy môžete kľudne ísť aj tú hlavnú. Samo vám to ukáže. Zaujem snažiť vytrať. Ako vidíte, riadna trkotačka. Podmienky už sú, aké sú, sa to ledva ide. Je to strašne prašné. Dá sa, toto je pasáž Smetisko. Je to taká... Najstrmšia pasáž, poď. Podmienky už sú úplne pekelné, ja už nebudem vidieť nič. To je veľmi ťažké, sa ide dosť z veľkej rýchlosti. A teraz vlastne prichádzame takou škamrtovou pasážou do najstrmšieho úseku. Poď.